Veľmi pekne. Ďakujem. Ale ty si mi hovoril, že ťa boli už tretí deň, ťa bolia kríže. Áno, vieš čo? Neviem, či ti síce vylieči Zorka kríže, ale určite ti ukáže, ako máš správne sedieť napríklad na takejto barovej stoličke. To bola úplne perfektná rada, lebo naozaj je to praktické aj pre všetkých, ktorí naozaj majú pracovité, alebo teda to pracovné nasadenie, 8-hodinové napríklad. Poď. Ahoj. Sedíš. Sedím. Ako sedíš? No tak to určite nesedíš, keď 8 hodín robíš Nie, kancelárii. No ako zďaleka nie, sedíš? teraz som si to tak sadol, vieš, ale tak keby som sa, Kopec vieš, roboty? tak asi tak, nájdem si nejakú tú polohu, v ktorej proste Na sa počítači cítim ruky? áno, vieš. A kde máš monitor? Dúfam, že pred sebou, lebo kopec ľudí, vieš, ako pracuje. Tu má monitor, tu sa pozerá, tu pracuje proste. A vlastne a potom sú nejak vytočení, blbo položení, tak povediac. Ani nehovoriac o tom, že ich boli krčná chrbtica, ale hlavne keď 8 hodín sedíš v práci, dobre viete, že už po nejakej hodinke máte toho dosť, že vás už všetko bolí. Proste je to statické. Takže v prvom rade by ste mali správne sedieť. Poďme sa trošinku ďalej. Tak poďme hovoriť, lebo naozaj reálne ma bolia kríže, hej? Reálne ťa bolia kríže, takže povedz si, že teraz mám toho plné zuby už. Posunieš sa ďalej, tak by bol chrbát opretý celou položkou. Daj si tak, aby si mal chodidla pod kolenami a tvoja stolička, tvoje sedadlo, teraz máme trošku nižšie, by malo byť vyššie tak, aby boli kolená mierne pod pánvou, hej, pod bokmi. Aha, čiže ešte vyššie by som mal ísť? Trošinku vyššie by si to mal mať. A čo keď je tak nízko tam? To už je maximálne. No. Tak si podložím s najväčšou pravdepodobnosťou. Máš zlú stoličku. Mám zlú stoličku. A keď 8 hodín pracuješ v práci, tak treba mať hlavne kvalitnú stoličku. Dobre, čiže mal by som mať asi tak nejak nohy, len s tým, že by boli bližšie kvázi. Nožičky máš pekne pod kolonami, členky a teraz pritlač si chrbátik do opierky, vystri sa úplne dozadu a predstav si, že ťa za stred hlavy niekto ťahá hore a ramena ťahaj dolu. Cítiš, aký krásny tlak sa ti tu spravil? Áno, ale už to máš prestrečovanie. To sú miniatúrne cvičenia. Ľudia povedia, že nemám čas chodiť cvičiť. Že už teraz cvičím. Už teraz cvičíš, keď krásne sa nadýchneš, takže dýcháš do brúška, nie hore do hrudníka a stlač brucho dozadu, ako keby si chcel do tej opierky zatlačiť. Cítiš tlak? No jasne. Nádych nosom. A stále ťaháš ramena dolu a ja cítim normálne ako po celej chrbtici od hora na dol. Áno, to si krásne Keď prestrečoval pozeráš chrbticu. na monitor a riešiš, ja neviem, financie a teraz sa musíš sústrediť na Nie, toto je, keď máš toho plné zuby, že cítiš, že ťa bolí. To sú tie možno 3 minútky, čo by si mala dať prestávku, že si potom dáš kavičku. Niekto ide na cigaretu a niekto bude cvičiť. Lebo ja som mal taký pocit, že nám budeš ukazovať proste nejaké dynamické cviky, vieš, rozhadzovanie rúk a tak ďalej. Ty si v kancelárii, ty nemáš čas nič. Toto máš čas a keď popri tom nemáš problém, že si to už naučíš, hlavičku máš rovno, lebo ťa niekto ťahá, tak ľudia môžu aj písať na počítači. Chvíľočku, hej, chvíľočku môžeš písať, to nie je problém. A myslíš si, že tú stoličku by mohla vyriešiť aj feedlock? Áno, ale na feedlockte sa dlho nedokáže sústrediť, lebo predsa len to je, feedlockta je taká, že nedokáže na 8 hodín sedieť. Ale je výborná, že si to vymeníš. Ale jeden cvik si ukážeme. Áno, prepáč, musel som dopísať. Dobre, ešte dozadu sa trošičku posunú, dozadu. Tak, ešte. A teraz, to, čo si spravil, že si bol opretý, daj si ručky v tyl. Otvor lakte do strán, maximálne, Aha, niekto má stuhnuté ramená. Ťaháš hlavu dopredu, nedokážeš ani otvoriť ramená. Mám malú košelu, to preto. Tlač brúško a teraz sa nadýchni a vydýchoj, daj nové bradu na hruď. Tlač na hruď. Cítiš, ak si ti prestrečoval krk? Áno. Dýchaj, nádych, vydých. A znova sa nadýchni a výdychom poď dolu, ohýňaj sa, poď ešte nižšie, poď, ja ťa tlačím, poď. Cítiš, čo to robí s tým chrbatom? Perfektne. A poď, ťahaj sa do mojich očí, nádych, do mojej dlane sa ťahaj očami, poď. Ťahaj, skláňaj sa. Až takto? Ešte. Keby si dokázal otvoriť lakte, až takto, až dolu, až Juj, teraz ma Nie, robíš si srandu. Nerobíš. A teraz vystri páže a úplne sa chceš dotiahnuť niečo najďalej. A bradu máš úplne na hrudi. Cítiš, ak sa krásne prestrečoval a pomalinky hore, len snebuchte hlavu. OK. Počúvaj. Aha, pozri sa, ak sa ti prekrvila tvár. Úplne, ja som ťa chvíľu nepočul, sa ti priznám, lebo sa mi normálne narvala krv do uší. O toto ide, nemáš čas. Ale super to bolo. Ja vám to ukážem teraz, ako by to malo si vyzerať. Dobre, ukáž. Dobre, posún sa trošku do Romanko. Čiže ak teda dokážeš naozaj, že máš toľko prestrečovaného telička a svalov, mal by si byť rovný, nádych ide najprv priamo brada na hruď, cítiš prestrečovanie krčnej chrbtice, potom ťaháš do brúška smerom čelo, celé kríže sa ti dolu prestrečujú až ideš dolu do celého tela. A takto sa natiahnem. Perfektne. Toto keď spravíte 2-3 krát, úplne do pohody. Super, ja sa idem naťahovať. No, ja mám to šťastie, že nemám sedavé zamestnanie, lebo keby som ho mala, tak by som stále sedela takto. Alebo by si sa takto, už by si bola hotová, lebo keď 8 hodín sedíš v práci
Asi to nie je veľká zábava. No. Zábava pre tvoj mozog, ale pre tvoje teličko nie. Tak poďme na to, ako by no som pozri mala. sa, presne teraz, akože úplne máš preťaženú chrbticu, dolnú časť, ale my sme Romanko v prvej časti ukázala, ako si krásne prestrečujeme zadnú časť trupu. Čiže a teraz vám ukážeme, že stačí cvičenie, ktoré naozaj ma napadne, že mám toho dosť, tak si prestrečíme stranu trupu. Tak ťa poprosím, krásne sedíš, chodidla si daj širšie trošičku. Áno. Lenka má to sedadlo správne nastavené, ako vidíte, má kolenka trošku nižšie ako bedrové kĺby, takže takto by ste mali v správnej výške mať aj sedadlo vy v práci. A teraz? Správ úklon hlavy doprava, tak, aby videl pán kameraman a naši diváci. Teraz krásne cítiš, ako sa ti strečuje strana krku, hej? Chyť si pravou rukou z hora ľavé uško, nadýchni sa a výdychom zatiahni hlavu čím najnižšie, ale ramena nechaj rovné. Cítiš? Teraz to ide. A pomaly nádychom, výdychom zídeš ešte nižšie, poď. Ukláňaj sa. Zastaň, nádych. Výdychom vystri ruku dolu smerom. A znova nádych, vyťahni ručku hore. Ja ťa budem držať, prispôsobíme kolieska. A snáď sa dotknúť zeme. Ťahaj. Ne, ťahaj. Daj si širšie nohy, aby si mala lepšiu oporu. A teraz nádych, výdychom ťaháš hore prsty tejto ruky a dolu prsty tejto ruky. Cítiš, čo sa deje? Krásne sa ti strečuje chrbát, brúško máš pevné, strana trupu. Pod nádych a výdych späť. Úplne jednoduché. Keby som nevedel, čo sa tu deje, tak mám pocit, že som vošiel do nejakej super žúrky. Že čo? Pomohlo? Že padla? Pomohlo? Áno. Cítila si to perfektne, hej? Zistila som, že mám kopec nedostatkov. Nie, nemáš nedostatky, ale to je tak jednoduché, že vieš, už keď sa naozaj všetko a toto bolí. je to. V jednoduchosti je krása a presne na to sa ešte pozrieme už o pár minútiek, pretože sa vrátime hneď po reklame a so Zorkou sa pozrieme na ďalšie cviky. No tak pozrite sa, takýmto spôsobom sa dá cvičiť, keď ste niekde v kancelárii a potrebujete sa dať dokopy po dlhom dni alebo počas dlhého dňa a necháme Lenku so Zorkou pracovať. Ešte dali aj posilňovacie cvičenie, lebo Lenka hovorí, že tu boli medzi chrbátikom, ale ešte ukážeme druhý cvik, čo sme si dneska pripravili. Ja dúfam, že si to zacvičíte dneska v robote, vyskúšajte. Takže opri si chrbát pekne dozadu. Nožky si daj širšie, aby si mala stabilitu. A ideš opäť úklon hlavy doprava. Doprava ideme najviac. Cítiš a ťahaj ľavé rameno dolu smerom. A teraz chyť si úško pravou rukou, nádych, výdych a pritiahni si tú hlavu do strany. Cítiš, krásne sa ti strečuje celá strana. A ideš nádych, výdych, ideš dolu laktom k zemi. Tak čo ešte? Takže toto je... Pomaly vystieraš ručky. Toto je ešte uvoľňujúce alebo aj posilňujúce? Toto je strečovací. Ešte strečovací. To, keď dlho sedíš pri počítači a všetko ťa bolí. Poď, ťahaj, Super, nepadneš. dievčatá, tak nechám vás ešte stále. Lenka sa v tom našla, mám taký pocit. Normálne, ale my sa